Po tomto videu môž do kasína nepustiť a ty budeš pri tom, pretože ti ukážem, ako sa dajú namiešať karty z úplného chaosu a budem používať 4 náhodné karty. Keďže si tu, sú to napríklad 4 SA, čiže úplne náhodné karty, samozrejme každá karta je iná. Veľa ľudí neverí tomu, ako tie karty miešam, že sú miešajú obrázkom nahor, nadol, keď ich robím na videách, tieto srandy. Tak teraz uvidíte, že tie karty naozaj sú obrázkom nahor, obrázkom nadol a každé SO ide toho balíčka niekde inde. Počas toho, ako rozprávam, som síce zabudol počítať, ale toto má technický výraz, ktorému sa hovorí bordel, neporiadok alebo chaos v balíčku. Ja ten balíček zamiešam ešte niekoľkokrát, tak aby ste to videli a počuli. Čiže vezmem balíček kariet a urobím takéto klasické miešanie, ktoré všetci poznajú. OK. Zamiešané raz, ideme znovu. Toto ma baví, pretože ten zvuk je extrémne super. Je to také moje meditovanie v podstate. A ideme posledné zamiešanie, by mohlo byť takto. A ukážem, že ten balíček je zamiešaný v chaose ešte stále. A dokonca viac ako bol predtým. Ako náhle teraz rozhrniem tie karty postupne, vidíte, že sú alternatívne časť kariet obrázkom nahor, časť kariet obrázkom nadol. A určite ste už videli niekedy ten trik, kde vám kúzelník ukázal, že tie karty sú naozaj zamiešané obidvoma stranami a nemohli ich zamiešať potom. Ja môžem. Pretože viem, že keď ten balíček teraz vezmem a urobím niečo takéto, tak sa zarovná. Všetky karty, okrem 4 kariet v strede, ktorými by mali byť 4 SA, sú zarovnané a samozrejme každá karta v balíčku je iná.